Obrovské sklamanie zažívajú basketbalisti Svitu, ktorí absolútne nezvládli najdôležitejší zápas sezóny proti Leviciam a pripravili sa tak o účasť v play-off. Nečakal som, že to takto skončí, veril som vo víťazstvo, ale tak bohužiaľ no. Na prehre domácich sa podpísal najmä ich výkon v druhej polovici hry, keď v tretej štvrtine nastrieľali o 20 bodov menej ako ich súper. Boli sme skutočne veľmi motivovaní, ale ten druhý polčas to bola katastrofa. V podstate sa nám nedarilo absolútne nič. Levice nakoniec presvedčivým víťazstvom 120-78 nad Potatrancami potvrdili svoje kvality a aj preto do play-off napokon postupujú z 3. miesta. Verili sme si, že tento zápas môžeme zvládnuť, ale ukázala sa kvalita Levíc. Je to možno potenciálny kandidát na titul, takže hlavne podkošová hra súpera bola v ohromnej sile, takže to sme nedokázali nejak eliminovať. Sice snaha bola, ale bolo to jednoznačné. Naopak obrovská radosť nastala v Prievidzi, ktorá aj vďaka zbabranej hre Svitu postúpila do vyraďovacích bojov, a to aj napriek tomu, že v Banskej Bystrici prehrala tesným rozdielom 63-66.